10 faktúr o Sunny. Sunny, prvé, čo máš radšej? Čo máš rád, Fredo? Šalát? Také nejaké, sa dá povedať, že také tie dobré tyčinky. Nie také raviolko, ale to je také pekojtnačky zelené. Ona myslí, takéto je, pozrite, takéto tyčinky. No, ja sa mi, a potom máme také, nejaké tie, takéto, medzi, a škričínskú kapustu, to je veľmi dobré. Druhé, máš rád Dannyho alebo Abelka? Danny! Sú sa unavená. Tretie, čo rád robíš v noci? Spím. Dobre. Štvrté, čo robíš pravidelne po obede? No pijem a jem. A spím. Dobre. Šieste. Máš rád natáčenie videa so mňou a s Danny? No jasne, že áno. Dobre. Máš rád radšej Dannyho alebo štúdio korytnačky? Dannyho! S kým by si sa najlepšie kamarátia? S Dannym a Zabielkom. Dobre. 8. Máš rád prechádzky alebo spanie? Prechádzky. Ja troška spanie. Keď ja sa furt spím. 10. Posledná. Máš rád seno alebo čínsku kapsu? Alebo šalát. Seno. Keď neviete. Dobre, toto by bolo všetko a čaute.